Ahojte, prihlasovanie na jarný volejbalový turnaj 8. ročník máme za sebou. Veľmi nás teší, že máme nakoniec 10 družstiev, je to najviac, čo sme kedy mali. Ideme teraz vlastne rozlosovať, kto bude v ktorej telocvični hrať. Je to také trošku iné a radikálnejšie riešenie, ako možno ste zvyknutí, ale keďže záujem je veľmi veľký, pretože tie turnaje bývajú 3-krát do roka, a jediná možnosť, ako neurobiť z toho 24-hodinový maratón, čo by možno, že nebolo zlé niekedy, je vás takto rozdeliť do dvoch telocviční. A teda jedna telocvičňa bude stredná odborná škola v Žarnovici a druhá telocvičňa bude základná škola v Žarnovici. Sú tieto telocvične dosť ďaleko od seba, preto semifinále a finále sa bude hrať v strednej odbornej škole. A presun tých semifinálových družstiev je zabezpečený. Samozrejme, sme ochotní presunúť aj tých, ktorí sa budú chcieť ísť pozrieť na semifinále a finále. Teraz rozlosujem prvých 5 družstiev, ktoré budú hrať v základnej škole. A potom teda strednú odbornú školu. Mám toto takto vymyslené, aby som to tak jednoduchšie a rýchlejšie roztvoril. Takže prvých 5 družstiev a základná škola v Žarnovici, respektíve telocvičňa. Prvé družstvo je Hriňová, druhý tým, zamiešané. Druhé je Lukášula a jeho tým. Tretie družstvo je Hodruša. Štvrté je Nekompletný. A piaté sú Lipťáci. Takže to je základná škola. Predpokladám, že ostatní už asi tušia, kde budú. Telocvičňa strednej odbornej školy je patrí družstvu Šlapinovci. Potom družstvu Klasika. Hriňová 1. Tam sme vás trošku rozdelili, nechtiac. Teda vlastne náhodne. Župkov. A družstvo Strelci. Takže pre zopakovanie. Družstvo Strelci, družstvo Župkov, Hriňová 1, Klasika, Šlapinovci, sú stredná odborná škola a jej telocvičňa. A telocvičňa na základnej škole sú Lipťáci, Hodruša, Nekompletný, družstvo Lukáša Šulu a Hriňová 2. Adresa: základná škola Fráňa Karála 838, a Bystrická 4, ak som si to dobre zapamätal. Kľudne sa nám ozvite, kto potrebujete presun, budeme ochotní a vidíme sa v sobotu 30. marca. O 8.30 chceme začať zápasy, takže budeme radi, keď dodržíte čas. Ďakujeme a vidíme sa. Čaute.